Je to naozaj krásny pohľad a som rád, že môžem byť pri tom, že dnes završujeme jednu etapu, ktorá bola naštartovaná ešte myslím v roku 2008 a naozaj tá etapa nebola krátka. Tu je dnes ten výsledok. Je to taký prvý pokus a keďže sme si ho vyskúšali, vieme garantovať všetci, ako sme tu, že to pokračovanie bude ďaleko rýchlejšie a efektívnejšie. Že ten proces nebude trvať dlho a neustaneme len pri autách. Takže som rád, že som tu. Som rád, že vidím pred sebou nové autá, ktoré už majú svojich majiteľov. Prajem vám veľa šťastných kilometrov, čo najmenej havárií, čo najmenej neočakávaných udalostí a peknú prácu a spoluprácu, či už na poli ozbrojených síl alebo spolupráci s bežným obyvateľstvom. Prajem pekný deň a veľa šťastných kilometrov. Je ťažké terénne vozidlo a to je Land Rover, ktorý má upravenú nosnosť, priechodnosť, brodivosť, uniesie na streche množstvo materiálu, uniesie viac ako normálne terénne vozidlo. To nie je obyčajný Land Rover, ktorý si môžete kúpiť v obchode. Má špeciálne podmienky, ktoré musel splniť. A druhú kategóriu vozidiel, ktorými chceme u vás nahradiť a už aj nahrádzame, sú vozidla Nissan, ktoré kupujeme v spoločnom tendri aj s ministerstvom vnútra a kupujeme ho za veľmi výhodné ceny. My sme tých 248 vozidiel dnes nahradili tak, že už máme z minulých rokov 90 kusov Nissanov, teraz sme dostali do ozbrojených síl 60 Land Roverov, to znamená, že zostáva nám ešte 98 starých úvazov, ktoré potrebujeme vymeniť. My máme vyčlenené finančné prostriedky tak, aby sme do požadovaného počtu Nissanov tých ďalších 15 kusov, ktoré máme dokúpiť, dokúpime ešte tohto roku, tak sme si prerozdelili finančné prostriedky. Zmluva na nákup Land Roverov je otvorená, to znamená, že ako náhle sa nám podarí vyčleniť ďalšie finančné prostriedky, tak budeme nakupovať cez otvorenú zmluvu, cez NAMSU a budeme postupne vyradovať staré úvazy z výzbroje.